štúdiu už vítam historičku umenia a licitátorku autičnej spoločnosti SOGA Ninu Gažovičovu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli do podnikastu. Dnes sa budeme rozprávať o investovaní do umenia. Ako nájsť a možno vybrať nejaké umelecké dielo, do ktorého chceme investovať, do čoho sa oplatí investovať a možno aj tak, že na čo si dať pozor, aby sme nekúpili falzifikát, <laughs> lebo čo som sa dočítal, tak to je celkom bežné, to som ani nevedel, však budeme sa o tom rozprávať. Ale na úvod mi možno povedzte, že je taký mýtus a aj ja som ho mal dlho v sebe, že to investovanie do umenia je iba pre bohatých. Je to pravda? Investujú do umenia iba bohatí ľudia alebo je to skôr teraz už fakt, že pre každého? Ja by som možno povedala, že nie všetko, čo kúpite aj za 50 tisíc eur, je investíciou. A niečo, čo kúpite aj za 200 eur, môže byť investíciou. A teda možno, aby som to vysvetlila. Um, áno, keď hovoríme o investovaní do umenia, ja si to predstavujem tak, že niekto vloží peniaze, kúpi niečo v danej dobe hodnotné v čo dúfa, že sa mu časom, vekom zhodnotí, respektíve uloží tie peniaze. Ale potom je veľa ľudí, ktorí si kupujú obrazy len preto, že sa im páčia. Že, ja neviem, je tam červený flag a ten sa mi hodí k rúžovej sedačke alebo niečo podobné. A toto by som úplne nenazývala investíciou. Je to skôr zberateľstvo? Nie, to je dekorácia, alebo to je kupovanie niečoho, čo... Možno ani nie je umením v konečnom dôsledku. Mhm. Že tu prichádzame na tak komplikovanú tému, že vlastne čo je umenie, čo je kvalitné umenie, kto určuje, čo je kvalitné umenie, ako vzniká hodnota, prečo tento umelec by si zaslúžil našu pozornosť a tento možno, ktorý tú pozornosť má, si ju asi až tak úplne nezaslúži. A to opäť súvisí s viacerými faktormi ako napríklad vôľa danej osoby k seba prezentácii, ktorá v dnešnej dobe je tak dôležitá, že naozaj ľudia, ktorí sú schopní dobre komunikovať na tých sociálnych sieťach a, a nemusia byť zrovna tými najkvalitnejšími umelcami, tak majú oveľa väčšie publikum, oveľa väčší záujem aj bohatých ľudí a to vytvára nejakú bublinu alebo nejaký trend alebo alebo nejaký záujem, ktorý v konečnom dôslednú, dôsledku pre nás odborníkov, a teraz hovorím aj ako historička umenia, čiže človek, ktorý vyštudoval dejiny umenia, čiže máte prehľad o, o, o tom, ako sa to umenie vyvíjalo, dokážete tú kvalitu detekovať na základe jednak ako keby toho štúdia plus tých skúseností, ale aj ako človek, ktorý pracuje v obchode, a to je zas druhá vec. A nie je to potom trošku taký až hype, keď sú tam umelci na Instagrame, ktorí majú desiatky tisíc sledujúcich, ale vlastne možno nemajú za sebou to, čo má iný umelec, ktorý proste nie je na tom Instagrame? No tak to je asi to, čo nám teraz doba často hovorí, že treba používať kritické myslenie, aby ja som uh -huh. povedal, že proste sedliacký, zdravý rozum. A... Ja vždy hovorím, že dôležité je robiť si skúšky správnosti. Keď príde za mnou, ja neviem, môj kamarát a povie mi, že počuj, Fero, toto je super umelec, mám ho ja, môj bratranec a neviem kto, kúp to, super cena, dá ti to, ja neviem, o 50% vlastnejšie a tak ďalej. Čiže zapnúť tie základné mechanizmy, pretože s tým sa stretávam, alebo myslím si, že asi to takto funguje u tých aj bohatých ľudí, že Väčšina tých podnikateľov má asi zložité rozhodovania v práci a proste každý deň pod tlakom nejakých uh, víziev a tak ďalej. A tá oblasť toho umenia je niečo také, kde si tak ako človek chce asi z vášho pohľadu oddychnúť, že je to niečo také možno iracionálne alebo ťažko detekovateľné a veľa tých ľudí vypína presne tieto klasické obranné mechanizmy, že ktoré by v biznisovom svojom svete absolútne vedel jednoznačne používať. Ale obchod s umením alebo umenie ako také biznis tiež, tiež sú tu stratégie, je to naozaj jeden priemysel, ktorý funguje na obchodných zákonoch a zákonitostiach, takže treba len možno zapnúť naspäť trochu že áno, nech je to príjemné oživenie tej existencie a nech to prináša radosť, že naozaj nechcem, aby proste teraz si ľudia robili Excelové tabulky a vypočítavali nejaké veci, ale naozaj, že sedliackým rozumom, čiže ak mi ponúkajú XY, tak si proste dám, použijem internet a ak je to teda človek zo Slovenska... Odporúčam www.webumenia.sk. Je to stránka, ktorá združuje viac menej, postupne sa tam pridávajú digitalizované diela. Začala to Slovenská národná galéria, ale postupne sa tam pridávajú diela aj všetkých ostatných regionálnych našich štátnych galérií. Prevzal tento systém aj, aj Česká republika. A tam, keď si zadám to meno a není to študent z vysokej školy a není v žiadnej zbierke, tak už by som spozornila. Uh -huh. Jasné, že keď je to niekto mladý, tak ešte nemôže byť v zbierke štátnej galérie, ale sú zase, keď si ho zadám a vidím, že vystavoval v nejakých miestach, píšu o ňom kurátori, je nejaká zmienka, ale opäť sa zaujímam o tie veci, ktoré sú v podstate v úvodzovkách teraz poviem štátne, že sú to odborné organizácie a experti, odborníci, ktorí sa venujú tomuto autorovi a nejakým spôsobom ho reflektujú alebo nejak o ňom píšu. Ak mi vyskočí... Bulvárny denník a sú tam fotografie tohto človeka, ktorý ja neviem, sa vozí v Mercedese a mal výstavu e, napríklad v Monaku alebo neviem niečo podobné. Mňa osobne by to trošku znepokojilo. Mm, to, to už vám smrdí trošku, hej. Áno, mňa osobne, ale možno niekto to vníma ako veľký benefit. No tak hovorím, ja hovorím teraz z pozície odborníka. Jasné, jasné. Ja som sa včera rozprával s Chánom, ktorý je zberateľ, aj investor investuje do umenia a on mi povedal, že to je hlavne o inštinkte. Súhlasíte? Viete, ja, keby ste mi teraz povedali, že poďte sa venovať jadrovej fyzike alebo ja neviem, hociakej inej oblasti, ktorej ja nerozumiem a poviete mi, že je to o inštinkte, áno, môže byť. Ja som bola raz v živote na uh, dostihoch, strašne som chcela vidieť tie psie, no ako sa to volá, chrtie dostihy. Mm -hmm. Prišiel som tam a som povedal svojmu vtedajšiemu frajerovi, aby stavil na tohto všetky peniaze, čo bol nejaký outsider. <laughs> on samozrejme nestavil a on samozrejme vyhral. A, a čiže tým som povedať, že áno, ten inštinkt môže byť, ale viete, odkiaľ má ten človek ten inštinkt? Že zás by som povedal, že toto je oblasť, kde netreba ako keby prepalovať to ego. Ale zase, keď ten človek vám odporúčal banku, tak to, že treba investovať do banku, nie je žiaden inštinkt. To je proste akože všeobecný fakt, tak ako je, že človek je cicavec. No. Takže mm -hmm. ja by som, viete, inštinkt. Záleží kto. A, a kto, je, kto je to za človeka. No, mm -hmm. no dobre, tak poďme sa pozrieť, že keď niekto, kto úplne nerozume tomu umeniu, ale chce diverzifikovať vlastne tú svoju investíciu. Ja teraz sa pozerám na to umenie ako na nejaký investičný artikel, ktorý môže byť nielen výnosný, ale vlastne aj krásny a môže nám robiť radosť. Áno, áno, ale aj keď si idete kúpiť zlatú mincu, alebo ja neviem, nejakú inú túto alternatívnu komoditu, tak asi sa neriadite inštinktom, idete za odborníkom v prvom rade. To je pravda, ale tie zlaté mince, no prídem tam, vidím mincu, viem, koľko váži a nie, nie je to také komplexné ako to umenie asi. Áno, ale mince sú tiež ako historické, ja neviem, očariva, že tam je nejaká cisárovna, alebo ja neviem, nejaký vtáčik na druhej strane, že to vás môže nejakým spôsobom presvedčiť. Ale ja ako by som naozaj odporúčala ísť po tých odborníkoch, mm -hmm. ale vôbec týmto nechcem povedať, že ten osobný vklad toho človeka by mal byť nejak marginalizovaný. Že Ja som rada, keď môžem pracovať s niekým, kto má nejaký názor a kto vie, alebo kto sa rozumie, alebo má aspoň predstavu. Čiže ja oceňujem, len hovorím, nie je to úplne priestor, kde si treba ako keby svoje ego ešte viac zväčšovať. <laughs> rozumiem, rozumiem, absolútne. Poďme sa teda pozrieť na nejaký príklad. Chcem ja investovať do umenia, chcem to mať v obývačke, chcem, aby to bolo pekné. Mám, povedzme, rozpočet 10 000 eur. Ako by ste vy postupovali? Čo by ste urobili ako prvé? Išli by ste možno z galerie do galerie, a chodili by ste po galeriách a vlastne si zisťovali, že čo sa mne vlastne vôbec páči, alebo možno začať nejakým, m, nazvem to takým, že lacným umením, príklad nejaké rysografiky, čierne diery a postupne sa dostať na drahšie uh, umelecké diela, alebo že, čo, a, akú stratégiu by ste vy navrhovali? Tak to, no začíname z 10 tisíc eur, ano. čo nie je vôbec ako zanedbateľná suma. Súhlasím. Uh, ja som nedávno čítala taký článok vo Financial Times a tam bolo niečo, čo si myslím platí pre aj túto oblasť, bol to článok o veteránoch alebo o autách a bolo tam napísané Kúpte si vždy to najdrahšie alebo dovolte si to čo najlepšie, čo v danej dobe si môžete. Čiže ak mám 10 tisíc euro, nebudem si kúpovať 180 tisíc čierno-dierových grafik alebo risografik, že to je zbytočné v zásade. Mm -hmm. Že ja kvázi tieto veci vnímam pre niekoho, kto má voľných 200 eur, chce si spraviť radosť a nekúpi si 95. kabelku alebo mikinu, ale kúpi si umelecké dielo, za čo ako patrí veľká vďaka Združeniu Čiernej diery, ktoré toto aktivovali, myslím si, že medzi aj mladými ľuďmi. Hoci aj v minulosti ten záujem o to umenie bol, ako aj pred rokom 89 ľudia si kupovali umenie, ani nie preto, že chceli investovať, ale pretože im to robilo radosť. A ja vždy hovorím, aj keď niekto chce mať obraz za 50 tisíc, že ten obraz vám má robiť v prvom rade radosť, že vy ho máte mať doma, sa máte z neho tešiť. Samozrejme sú ľudia, ktorí ho dajú niekde do depozitu, že to je zase ďalšia parketa, ale pre mňa je dôležité, aby tam bola nejaký pozitívna emócia v zásade, mm. že majte doma niečo, čo vás teší a páči sa vám, ale vedzte, že, že, to má ten investičný potenciál, že nie všetko, čo sa vám páči, je hodnotné. A toto je tá deliaca línia, že ak už mám tie peniaze, tak by som sa poradila. Spomínali ste, že teda či chodiť teraz po galeriách. Viete, ľudia nemajú čas. Neviem si predstaviť, že by teraz niekto bol tak zapálený, aby chodil mm, aký neviem, aký čas uh, po galeriách. Ako Určite áno, to je veľmi príjemné trávenie času. Odporúčam to každému, hoci kedy ja sama, samozrejme kdekoľvek som, takže zídem po tých galériách. Ale tiež záleží, že ak je to niekto, mne sa to možno ťažko hovorí, alebo vôbec ako keby navnímava, lebo ja som ako z umením vyrastala od malička, že to bola úplne intaktná súčasť mojho života. Ale niekto, kto ja neviem, má 40 rokov a teraz si povie, že chcem si kúpiť obraz a netuší nič, tak asi ťažko dokáže nejak rýchlo naabsorbovať. A hovorím, sú výnimky, teraz nechcem generalizovať. Ale je to cesta, len kam sa dostane a ďalšia vec je, že on sa môže žiaľ dostať aj na veľmi zlú cestu. Že ano. ide svojou, svojim názorom, svojim inštinktom, no no volajme to takto, a odveje ho to na slepú ulicu alebo presne do takých nejakých komerčných polvoch, ktoré ja vám teraz viem už rovno povedať, že to sú vyhodené peniaze. Uh -huh. Čiže bola by som opatrná, no, hovorím ja, by som išla za odborníkom, čiže niekým, kto... A to je zase nie úplne tiež jednoduché, lebo odborník zo Slovenskej národnej galérie, človek, ktorý rozumie tej umenovednej časti toho príbehu, presne vie, čo je hodnotné, čo má nejakú perspektívu, čo sú tí významní umelci, ale to si viete vy prečítať v nejakej knihe, vy si viete kúpiť knihu Slovenska moderná alebo Slovenské umenia a tam tých umelcov uvidíte. Ale ten človek z tej Slovenskej národnej galérie nevždy vie ako keby hm, hlbšie pochopiť hm, alebo definovať tie finančné náležitosti. A zase niekedy sú ľudia, ktorí... Sú dobrí obchodníci, ale nemajú, nemajú úplné pochopenie pre tú umenovednú stránku veci, čiže treba nájsť niekoho, kto rozumie obom týmto oblastiam. Uh -huh. A nie je to tak, že keď si nájdem toho odborníka z SNG, zo Slovenskej národnej galérie, on mi bude odporúčať len tie ich diela? Ale ich diela nie sú dostupné, ich diela si neviete kúpiť, čiže on vám, nie, on vám vie odporučiť Martina Benku. Ale vy nekúpite Martina Benko zo Slovenskej národnej galerie, lebo to je zbierkový fond a tie veci nie sú predajné. Čiže... Ale oni, oni tam majú výstavy, nie? No výstavy, áno. To, o, tom, sú, o tom tomu slúži Národná galéria a ďalšie ostatné galérie, že proste vystavujú umelecké diela, ktoré majú v zbierkach, robia programy, ja neviem, študujú, majú rôzne výskumné úlohy, výsledkom čoho sú rôzne publikácie, konferencie a tak ďalej. Čiže treba ich vnímať ako vedcov. To sú proste ľudia, ktorí majú tému a venujú sa jej. A či sa to predáva, kde sa to predáva, ich to v zásade až tak veľmi nezaujíma. No a majú prehľad o iných výstavách v iných galériách? No, väčšinou uh -huh. Áno, väčšinou uh áno. -huh, takže vedia poradiť, že vás môže zaujímať alebo vám sa páči toto, tak takýto obraz je v takejto galérii. Rozumiem tomu správne? Akože, ja neviem, príde váš kamoš s dobrým inštinktom a povie, že, ich, že ho zaujíma Benka, tak mu povedia, že v Martine je múzeum Martina Benku a chodte si tam pozrieť jeho, ja neviem, 150 obrazov také niečo? Nie, skôr som myslel, že uh, páči sa mi aj moderná. Áno. <t> tak uh, mi povedia, že v tejto galerie majú teraz uh, výstavu tento a tento umelec, to by sa vás mohol páčiť. Akože nemyslím si, že oni by úplne by mali čas takto uh -huh, uh, uh, je edukovať. Je vôbec niekto, kto má čas, kto možno nejaký taký konzultant, uh, nejaký niekto, kto práve takto navedie? Určite naviedie? áno, akože to, to sú zase galeristi, ale z privátnej sféry, že nie z týchto štátnych organizácií, ale skôr možno galérie, ktoré akože sú komerčné galérie, ktoré ako žijú z toho, že predávajú nejaké umenie a ktorých cieľom je asi mať takých svojich klientov a pracovať s nimi a vlastne odporúčať im niečo, čiže... Toto alebo teda aukčné spoločnosti, pracovníci aukčných spoločností. Uh -huh. Lebo to si netreba predstavovať, že keď ja pracujem v aukčnej spoločnosti, že vlastne nemám prehľad o tých veciach a neviem povedať tomu človeku, že kde by sa dalo, alebo skôr kde by sa nedalo. Lebo tých, ten problém toho nášho trhu je v podstate, že ten dopyt vysoko prevyšuje ponuku. A tam je aj viacero dôvodov, prečo vrátim sa opäť k vášmu kamarátovi s inštinktom, že Benku chce dnes každý. Lebo je to proste nejak kodifikované, že toto je umelec, má hodnotu a je to niečo, čo ako nechcem povedať, ale že vie aj malé decko. Ale skôr je to o tom, že kto sú tí bankovia súčasnej doby kupovať tak, aby ste využívali tú situáciu, že viete kúpiť teraz relatívne lacno a o 50 rokov vaše deti budú šťastné, že to kúpili. A že už že skôr ja vidím výzvu v tom, že takzvanom nejakom osvietenom zérateľovi, ktorý si možno nechá aj poradiť a povie mu, že pozrite sa, teraz je vhodné kupovať, ja neviem, Bartoša a Kolera, o pár rokov to vaše deti budú vedieť požičať do zahraničia na nejakú výstavu. Že vždy, treba, vždy treba vnímať ten inštitucionálny rámec, že dôležité je to, čo sa deje v inštitúciách, že sledovať naozaj tie ich stránky a tie ich galérie a pokiaľ to, čo mi niekto odporúča, nemá ten odborný rámec, vôbec by som sa s tým nezaoberala. Čo znamená odborný rámec konkrétne? No, že kliknem web umenia, uh -huh, autor tam aj. nie je. Uh -huh. uh, pozriem si SNG, je v, ak je to nejaká moderná, čiže umenie, dajme tomu tých 30 -tých rokov a nie je to v stálej zbierke alebo v nejakej zbierke galérie a je to nejaký autor, ktorý nemá monografiu, nikto o ňom nevie, nič sa o ňom nepísalo, to naopak sú autory, ktorí toto všetko majú, ale majú relatívne stále veľmi nízke ceny, čiže išla by som týmto smerom, že netreba mi banku, ktorý stojí, ja neviem, 20 tisíc ale je tu Ernest Metak autor, ktorému nič nechýba má absolútne ako to odborné krytie ale zberatelia k nemu ešte nenašli kvázi cestu a viem ho veľmi lacno kúpiť a to je možno teraz, to, zvrátim sa veľkým oblúkom k tej otázke, čo ste sa pýtali, že teda či Viem investovať v malom peňazí. Viem, pretože ak, ak viem sa hýbať v tej oblasti a ja rozumiem tomu, a hlavne ak chápem hodnotu tých vecí, tak si viem kúpiť za 300 eur kvalitnú kresbu nejakého modernistu a tam sa tie ceny pohybujú, čo je akože veľmi nízke, a čo je aj v porovnaní s nejakou tou grafikou, risografiou. V podstate neporovnať, nechcem to ani porovnávať, pretože toto je nejaká historická umelecká hodnota niekoho, kto je ako už dnes súčasťou toho príbehu našich dejín umenia aj do budúcna ostane. Ja nejako nechcem teraz znevažovať aktivity týchto všetkých grafických združení a tých všetkých vecí, čo vznikajú. Verím, vnímam to ako pozitívnu podporu. O, vedomia, o umení, o možnosti zberateľstva a otváraní sa týchto vecí mladším ročníkom a vôbec ľuďom, ktorí možno aj majú peniaze, ale nemajú predstavu a vôbec nemajú vedomosť o tom, že áno, aj také niečo sa dá. Ale vždy ja by som si vyberala niečo od toho umelca z minulosti, čo môžem kúpiť prakticky za rovnakú cenu. Uh -huh. A ste spomínali, že chcete nájsť toho Benka súčasnej doby. Že ako ho nájsť? No tak zase, ako keby pozrieť si, že k čomu sa venujú tí kurátori. Napríklad uh, pred desiatimi rokmi asi sme aj s kolegom Juliusom Barcim uh, na škole vtedy boli veľmi aktívni ešte študenti Katarína Janečková, Andrej Dubravský. Uh, my sme ich aj spolu s Maťom Fabianom vystavili, robili sme im aj výstavu a robili sme nejaké aktivity s nimi a dnes vlastne obaja um, aj Dubravské s Janečkovou majú ako veľký presah na medzinárodnej scéne. A na našej zimnej aukcii sa je, e, dielo Katky Janečkovej vydražilo teraz neviem, aká bola vyvolávacia cena, dajme tomu, že 7000 tisíc euro na 15 tisíc 800 euro. A vtedy ste si mohli kúpiť kresby týchto autorov za 100, 200, za 100 euro. Dnes by sa predávali, dajme tomu, za tisíc euro. Uh -huh. Čiže sú tie možnosti, a tu je možno nejaký inštinkt, ale zase, ja si myslím, že jedna vec je inštinkt a druhá vec je, že aj pozadie toho inštinktu. Že ja som rada, ak majú ľudia inštinkt, veď sama ako sa na neho dosť často spolieham, ale asi prísť do tejto oblasti bez akékoľvek... Možno by ma to aj zaujímalo, že ale to zase každý by iným spôsobom reagoval, že, že nemáte vedomosť a strieľate to na inštinkt. Áno, áno, áno nie. ja teraz nehovorím, že ja to som strieľal na inštinkt, ale keď niekto už je v tom investovaní, zberateľstve, roky, tak možno v ten inštinkt už je to taký určite, akože keď ši. niekto akože sa tomu venuje dlhodobo, tak si viem predstaviť, že vidí vec mladého autora a vidí v tom potenciál, vie, že toto môže fungovať v prvom rade, pretože to je kvalitné, ale že je to možno niečo, čo má potenciál osloviť ďalších ľudí. Čiže áno, určite áno, len si myslím, že mal by mať ten človek nejakú vedomosť. Chápem. A mám začať tým, že si najprv na študentu teóriu a potom až uh, vyťahovať peňaženku? Zase záleží. No, niekto je jednotkár štréber, a ten asi to potrebuje, aby sa v tom... A zase to není ako nepríjemné. Čítať si o umení a vzdelávať sa v tejto oblasti si myslím, že je akože veľmi príjemným trávením času a aj vám to prináša mnohé benefity. Čiže áno, to je cesta, ale nie každý má na to čas a vôbec nie je ten typ. Takže opäť záleží. Uhum, rozumiem. Lebo napríklad, keď investujem do akcií, tak väčšinou sa hovorí, že za, treba začať s málom, lebo väčšinou na tie prvé investície nebudú úplne najlepšie, kým sa človek do toho dostane. Tak preto sa pýtam, že to je podobné aj s tým umením. Nie, ja by som povedal, že nemusím začínať s málom, uhum. že tu viem veľmi presne si vybrať niečo a hovorím, keď mám 10 tisíc, tak by som si vedela kúpiť, ja neviem, príklad poviem, skicu od banku dobrý obraz od kompánka, kľudne aj nejakého Dubravského, že vie ísť aj do mladých autorov, že to nemusia byť už úplne tie mená, ktoré sú verifikované časom a že sú mŕtvi, ja neviem, 50 rokov. Ale ja by som si netrieštilila ten kapitál, nenakúpila by som teraz 10 obrazov po 1000 euro, vôbec nie. Skôr si myslím, že, a to sa potvrdzuje, že v prípade nášho biznisu. A to sa ukázalo aj štatisticky, vo svete bolo viacero takých fondov, ako keby investičných, ktoré sa snažili presne ako keby ponúkať ľuďom také nejaké čiastkové, parciálne investovanie do umenia. A bol jeden dôchodkový fond v Británii. A neviem presne teraz tie čísla, ale fungovalo to dajme tomu 50 rokov a oni veľmi zarobili a malo to veľmi výnosné, ale zarobili dajme tomu na dvoch obrazoch, tých najdrahších, ktoré mu robili tie najväčšie obraty. Ten, nechcem to nazvať balast, ale tie nízko nákladové diela neurobili ten obrat. Niekde mohli vyletieť, áno, že, že niekde to sa môže stať, že nejaký autor zrazu dostane väčší záujem, alebo sa to zrazu začne zhodnocovať, ale ako keby keď kupujete kvalitu, rok mi overénu, že keď si dnes kúpite banku, nemôže sa stať, že ten banka vám kvázi klesne na hodnote. A je lepšie mať jedného 10 000 banku, ako 10 uh, autorov, o ktorých si myslím, že časom porastú a v podstate asi ani veľmi neporastú. Mm -hmm. Takže všetko by ste uh, sadili na jednu kartu. Ja, kebyže mám 10 tisíc euro, si kúpim jeden kvalitný, perfektný obraz. Mm -hmm. Dobre. Ešte chcem opýtať, že tí uh, umelci, veľa z nich ste už uh, tu je spomenuli, že Možno konkrétnejšie, ktorí sú tí zaujímavejší tí začínajúci a ktorí sú najzaujímavejší tí etablovaní, okrem venku? Okrem Viete, že ja nechcem asi o tých začínajúcich hovoriť, lebo nechcem na niekoho zabudnúť, alebo niekoho... Ah, okay. že je mne, ich veľa, hej? Je ich veľa a myslím si, že napríklad, keď si pozriete, dajme tomu aj našu stránku a pozriete si tie aukcie, tak vidíte, s kým pracujeme uh -huh. a to je asi aj aj ten náš názor, že chceme robiť s takými autormi a s takými umeleckými dielami, ktorým veríme, v ktorých vidíme ten potenciál investičný a ktoré sú naozaj tou špičkou toho umenovedného, umenovedného rámca. A tí najzaujímavejší z tých, akože tých uh, bardov, z tých starších autorov, tak to je úplná klasika, tak Martina Benku sme tu po, spomínali viackrát, ale rovnako veľký záujem je jednak o Jana Halu, to sú naozaj v 10 tisícoch ceny, mnohí z vašich poslucháčov asi videli tieto diela v hoteli Lomnica, kde je naozaj veľká výnimočná zbierka. Potom samozrejme ľudovit Fula s Veľkým múzeom v Ružomberku, asi náš jeden z najvýznamnejších modernistov, rovnako Mikuláš Galanda, ďalší autor, ktorý má svoj okruh a keby sa niečo kvalitné objavilo, tak určite ten záujem je veľký. A časom v podstate sa ten, to je to, čo som spomínala, že ten náš obchod nemá, nemá, nemá ten, um, tú ponuku takú, viete, že keď vy si poviete, že chcem, ja neviem, Mercedes, tak vy si ho viete nejakým spôsobom získať, alebo že dá sa kúpiť. Ale vy keď za mňou zajtra prídete a poviete mi, že chcem 300 tisícového benku. tak ja neviem, že či kedy by sa objavil, alebo či vám takého vieme zohnať. Čiže je dôležité, že vy viete, že niekde sú tie peniaze, a to je ako keby teraz celosvetová stratégia, to nehovorím teraz o Bratislave a Slovensku, ale skôr celosvetovo, že, že naozaj tie alfa aukčné domy typu Kristy za Sotheby's majú po celom svete obrovské množstvo milionárov a až miliardárov, mm -hmm. ktoré majú peniaze mm -hmm. a chcú, dajme tomu, Pikasa, ale vy nemáte toho Pikasa, neviete mu ho zabezpečiť. Čiže ale chcete využiť samozrejme ten finančný potenciál. Takže toto je výsledok obrovského búmu teraz so súčasným umením, ktorý začal okolo roku 2000, kedy jednak prišli na scénu podnikatelia, ktorí boli v, ja neviem vo veku 30 rokov a pre ktorých už ani ten Picasso nebol príliš zaujímavý. Plus prišli veľké zmeny aj v geografickom rozložení toho kapitálu, že ja neviem India a ďalšie krajiny, ktoré priniesli akože mega veľa bohatých ľudí, čiže opäť ako keby iný systém tých komodít a to súčasné umenie zafungovalo veľmi dobre a Vznikajú ale ďalšie ako keby podnože alebo subkomodity typu nábytok, že už máte vybavenú krásnu vilu, máte tam nádherné aktuálne umenie, tak treba to doplniť nejakým solitérom. Takže to je to, čo hovorím, že tam je stratégia, že všetko je to jeden biznis, jeden priemysel, ktorý ako nie je zanedbateľný aj v rámci nejakých tých štatistík a že naozaj sa na to treba pozrieť tak pragmatickejšie, aj keď je za tým strašne veľa... Ako úžasných pocitov, emócií, že pre mňa naozaj to, že môžem pracovať jednak s našimi najvýznamnejšími žijúcimi autormi, že mám s nimi kontakt, že môžem robiť výstavy a ja neviem, publikácie knihy, že to je tá umenovedná časť toho môjho fungovania, je niečo, čo ako keby ma drží pri tej práci trvalo. Že a vôbec aj ten fakt, že vy neviete, že kto zajtra vám prinesie aký obraz, čomu sa budete venovať, že naozaj že robím to aj veľmi veľa rokov, ale že to, že je to vlastne nepredvídateľné na dennej báze, je v niečom stresujúce, ale v niečom je také naozaj že oživujúce a je to pre mňa že radosť. Je mm, také pestré. Mm -hmm. Hej. Táto epizóda Podnikástu vznikla v podcastovom štúdiu Brept. Ak máte záujem o nahrávanie svojho podcastu, kliknite na www.brept.com. Brept štúdio, kde sú Brepty povolené. Potom ich vystrihneme. Keď sa ešte vrátim, vy ste spomínali, že posudzujete investičný potenciál tých umeleckých diel. Ako sa posudzuje takýto investičný potenciál? No tak by som bola, že môžeme výjsť z takých tých úplne základných vecí a to je ako nejaké cenové precedenci, že keď si kliknem aj našu stránku www.soga.sk, dám si tam Benka a vyrolujú sa mi všetky predaje, ktoré sme realizovali, viem si to tam pozrieť. Takže keď vidím, že sa za posledných 20 rokov predalo 150 obrazov a každý jeden sa dražil, ešte sa aj navyšoval, tak asi pochopím, že aha, že tak tento autor je oňho záujem. Keď si kliknem iného autora, a ja vidím, že sa vyvoláva za cenu 1000 eur a šestkrát sa nepredá, raz sa predá za tisíc, no tak asi ten investičný potenciál tam nebude nejaký veľký. Čiže že dá sa to aj veľmi jednoducho takto si navnímať. No a potom tým, že, že máme teda tie dlhoročné skúsenosti, takže keď nám prinesú nejaký obraz, tak vieme od akého je autora a vieme za aké ceny sa predával, vieme zhodnotiť a teraz sú vlastne ako keby dva prístupy k tomu, že jeden je taký pragmatický, že je to olej, aký je veľký, z ktorého je obdobia, že to sú také nejaké veľmi exaktné fakty, ktoré vám určia tú cenu. Mm, napríklad, že čím väčší, tým drahší. Dajme tomu, mm. ale zase na druhej strane sú potom také tie menej vizibilné veci, že niekedy... Menšia skica môže byť oveľa hodnotnejšia ako veľký olej, lebo je z lepšieho obdobia, je naviazaná na nejakú konkrétny nejakú významnú udalosť, alebo je to skica k významnému obrazu, ktorý je v štátnej galérii. Čiže nevždy je väčší olej hodnotnejší ako menšia skica. A to už možno vám vie povedať ten odborník alebo niekto, kto má s tým skúsenosť. Ale v zásade si myslím, že sa kto má vôľu, tak si myslím, že sa vie veľmi rýchlo zorientovať v tom, že čo by mal kupovať a možno aj že kde by to mal kupovať. Uh -huh. A aj že za koľko by to mal kupovať. Uh -huh. A čo napríklad noví autory, ktorí k vám prídu, ktorí nemajú ešte tú databázu a tú históriu predajov? My sme v minulosti, vlastne je to 20 rokov v roku 2003, sme robili prvú aukciu súčasného umenia, že to bola vlastne ako keby novinka v tom prostredí obchodu. A vtedy aj sama na sebe si pamätám, že akým spôsobom som tak ako um, pristupovala k tým cenám, že to bolo dosť zložité a vôbec k, k tomu vyjednávaniu a k tej negociácii, pretože samozrejme všetci tí umelci chceli predávať čo najvyššie a, a my sme mali zase úplne inú predstavu o tých cenách. A, áno? Pardon, že vám do toho skočím, ale uh, ten umelec príde s cenou, že... Za toľko to chcem predať? Áno, aj napríklad. Hm. A to vlastne preto hovorím o tom roku 2003, lebo vtedy sa naštartovalo, vôbec sme prvýkrát urobili samostatnú aukciu v spolupráci s nadáciou Centrum súčasného umenia. A to chcem zdôrazniť, že opäť sme si prizvali partnera, experta, odborníka, ktorý sa venuje a doteraz udeluje cenu Oskara Čepana, čo je najvýznamnejšia cena pre súčasných umelcov, o ktorej rozhoduje medzinárodná porota. Čiže zase aj my sme išli s odborným krytím. To je to, čo celý čas tu hovorím, že odborníci. Čiže oni vlastne pripravili nejaký shortlist umelcov, ktorí mali byť ako súčasťou tej aukcie a potom tie aukcie pokračovali niekoľko rokov, vznikol boom, vznikli nové aukčné spoločnosti a strašne bol ako keby pretlak toho súčasného umenia a vtedy sme ponúkali aj študentov, vyberali sme mladých autorov, venovali sme sa tomu na takej báze, že prinášali sme tie mená a od tohto sme v poslednom období upustili, že naozaj tým aj, že robíme len dve aukcie v roku tak tam sa snažíme pracovať síce s mladými autormi, ale nie úplne začínajúcimi, že tiež ako e, robčo čo káže, že, že pracujeme s, napríklad e, v tejto aukcii máme už spomínaného Andrea Dubravského, naozaj, že 10 desaťročnou a viac kariérou. máme tu Emiliu Rigovu, ktorá je výťazkou ceny Oskara Čepana. Čiže zase pracujeme s niekým, kto má, kto má tú cenu. Mala samostatnú výstavu vo viedenskom Mumoku. Jej dielo je teraz vystavené v Mumoku. Máme tam neviem, Maťa Fabiana, autor, ktorý pedagogicky pôsobí na Vysokej škole výtvarných umení. Ocenený v súťaži Malba Roka. Že my si nevyberáme ja neviem tu nejakého kamaráta, alebo že my nejdeme po nejakej línii ani toho inštinktu v tomto, že naozaj zohľadňujeme tú kariéru a názor iných strán na toho umelca a vtedy ho ponúkame. A opustili sme tú tendenciu, pretože to nie je ani práca aukčných spoločností prinášať nové mená, to je práca galeristov. V štandardnom prostredí by mali byť, ja neviem, v Bratislave 10 fungujúcich galerí, ktoré by presne toto robili, že idú na školu, pozrú si mladých autorov, vytipujú si, inštinktom si nájdu niekoho, kto je zaujímavý, povedia mu, ideme s vami pracovať, spíšeme zmluvu a robia mu výstavy, ja neviem, nejaký katalóg, snažia sa ho implementovať niekde do štátnej galérie, do nejakej skupinovej výstavy, potom spraviť mu samostatnú výstavu. A keď pracovníci aukčného domu zrazu spozorňujú a zistia, že aha, že tak tento človek už má nejaké CVčko, má niečo za sebou, veľmi radi ho zaradíme. Mm -hmm. Ale to, ako sa to dialo v roku 2003, že my sme študentov VŠVU ponúkali v tých aukciách, to je niečo absolútne neštandardné. Neexistuje, aby v Sotebis ponúkali študenta a neexistuje vlastne, to sú také dve formy, primárny a sekundárny trh, že neexistuje, aby Sotebis komunikovalo priamo s umelcom. Vždy komunikuje len s galeristom, že u nás ešte není ako štandardizovaný ten trh do tej miery, aby to fungovalo ako na západe a preto sa diali také anomálie a preto napríklad možno aj Soga mala Väčšie kompetencie v minulosti, že ja neviem, robili sme tie výstavy, šli projekty, publikácie, aj veľa práce so súčasnými autormi, s mladými. Čiže toto možno úplne nepatrí do tej našej bežnej štandardnej práce, ale tým, že s kolegom Barcím naozaj si myslíme, že toto je tá správna cesta, ako jednak ľudí edukovať, že. Soga neni len o tom, že predávame obrazy, sme aj o tom, že naozaj robíme veľa komentovaných prehliadok, rôzne prednášky. A ak ma niekto záujem, si myslím, že určite ho vieme nasmerovať, takže mm, vnímame ten obchod s umením aj ako nejaký, nejakú nadstavbu. A v prvom rade vždy vychádzame z toho, že prvoradé je to umenie, že vždy je rozhodujúca tá kvalita a ten obchod je je sekundárny až, že to je asi najdôležitejšie a ja to, to by som ak by niekto, kto počúva tento podcast si mal zapamätať jednu, dve veci, tak by to bolo asi naozaj to, že inštitúcie a tí odborníci a druhá vec, že to umenie je asi naozaj to, čo pretrvá, že tá hodnota toho umenia nás, verím, všetkých prežije. Áno, moc mi tam teraz nesadí tá moja ďalšia otázka, ale aj Poďte, tak sa, tam, ja ja tak sa aj. vás toho pýtam, že aké priemerné zhodnotenie môžem očakávať od takýchto umeleckých diel, povedzme nie, niečo okolo tých 10, 12, od 8 do 12 tisíc, že keď si to podržím 5 rokov, keď fakt sa na to pozerám len čisto na investíciu, máte nejaké štatistiky možno, že aké bolo to minulé zhodnotenie obrazov? Viete čo má, akože vždy vám každý povie fantastickú štatistiku, ale ja by som povedala, že nie vždy je tá informácia kompletná uh -huh. a treba si dávať pozor na niečo také ako je dajme tomu aukčná provízia. že vy keď si niečo kúpite za 1000 euro, tak vy tie štandardné aukčné provízie vo svete aj u nás sú niekde okolo 20 dajme tomu. Čiže vy zaplatíte 1200 euro. Kúpite to za 1000, ale zaplatí vy fakturujete to za 1240 Rozum. dajme tomu. Ale vy keď to chcete 5 rokov predať, tak vám zoberú vlastne províziu ako keby z tisícky, mínus ešte. Čiže tam dochádza k takému dosť veľkému matematickému odlivu nejakých financií. Čiže ja by som vždy povedala, že umenie je veľmi výhodnou formou uloženia peňazí a není asi úplne jednoduché aj v rámci tej likvidity, že teraz potrebujem ho predať, a rýchlo reagovať trhovo, že potrebujem odozvu toho trhu, že ja neviem, kúpim toho Benku za 10 tisíc, on sa predá, ja to neviem, to je iracionálne, on sa môže vyšplhať na 20 tisíc, pretože sa stretnú dvaja ľudia, ktorí každý jeden to chce, ale ten obraz sa môže aj nepredať, čo ale nejakým spôsobom neznižuje jeho hodnotu ani kvalitu a v zásade ani cenu, len je to v danom čase a v danej situácii realita. A potom, ak sa ten obraz nepredá, nie je to úplne jednoduché uh, s ním ďalej pracovať, pretože už tá informácia o tom, že sa nepredal, je. Potom samozrejme každý by chcel vyjednávať nižšiu cenu a tak ďalej. Ale stále to umenie funguje naozaj ako, ako uloženie peňazí uh -huh. a je tam aj náraz. Ja by som vám teraz, mo teraz hovorím veľmi otvorene, aby som vám mohla povedať, že oltár Stana Filka sa pred 15 rokmi predal za 120 tisíc korún, dnes by sa predal za 120 tisíc eur ale nehovorím vám o ďalších autoroch, ktorí si ja za, neviem, za 20 rokov držali tú cenu, alebo ani není o nich záujem. Čiže veď každý ten biznis, alebo každý ten obchodník vždy vám bude hovoriť, ako keby to najkvalitnejšie, to najlepšie, ale na to by som upozornila, že asi by som to nevnímala presne takýmto spôsobom, že kúpim teraz Benku, podržím si ho 5 rokov a že idem ho streliť v úvodzovkách a ani nemám tak príliš veľa za tie roky, ani som nezažila takéto ako keby obchodné prístupy, že skôr tí ľudia to vnímajú ako beh na dlhodobú trať a že mm, držia to doma, ale čo je pravdou je, že Problémom týchto zbierok alebo takých zberateľov je kvázi tá generačná výmena, že, že keď e, prídu, že ja neviem, buď zomrie ten zberateľ, alebo už je starý, alebo potrebujú peniaze a vtedy nastupuje tá mladšia generácia a tam častokrát dochádza k tomu triešteniu. A zažili sme predaje veľkých zbierok a tie predaje potvrdili, že ten záujem bol a tie ceny veľmi vysoko narástli a zhodnotila sa tá zbierka zásadne. Takže opäť záleží, že aj aký čas ubehne, aj za čo ste kupovali, aj čo ste kúpili. Čiže ja by som určite zvažovala tú investíciu do toho umenia, len by som to nebrala ako niečo fixné, že kúpil som to a viem to hoci kedy predať. Záleží od situácií na trhu, ale keď kúpem kvalitne, čo ja stále odporúčam, že naozaj, že treba kúpiť to najkvalitnejšie, na čo mám, tak si verím, verím tomu, že viete, že to aj časom uh, menia sa tí zberatelia. Ak jeden začínal na niečom, už ho to nebaví, už š, uh, vie to pustiť z tej zbierky, iní začínajúci sa veľmi poteší. Čiže tam je dôležité, aby fungoval aj ten kolobeh, aby pribudali noví ľudia, aby, aby tie veci kolovali a keď, keď sú vlastne zmrazené, lebo väč, skôr je problém ten, že ten, kto si kúpi ten obraz, on už nechce ho predávať, že chce ho mať doma a v angloamerickej literatúre sú vlastne také, že 3D, death, debt a divorce, akože dlhodobá rozvod a smrť, že to sú tie dôvody, kedy, ktoré nútia tých ľudí to až predávať. Rozumiem. Uh -huh. A spomínali ste, že sa predávajú celé zbierky. Keď idem investovať do umenia a viem, že budem investovať roky... Dáva vás zmysel možno sa zamerať na nejakú určitý segment alebo určitého autora, alebo je lepšie mať to diverzifikované a, a rôzne? Záleží. Niekto by vám povedal, že zbierka musí mať koncepciu. Mm -hmm. Ja by som vám povedala, že kúpujte inštinktom <laughs> to, čo sa vám páči. A pre mňa napríklad má väčšiu hodnotu kvalitná, že 10 super vecí úplne odlišného charakteru, ako 10 jednoautorových e, obrazov, ktorí sú možno ani tak zaujímaví. Čiže to je zase, hovorím, môj pohľad, ale zase má logiku, keď napríklad e, máte štyroch e, krásnych medňanských doplňať tú zbierku, ja neviem, kresbami, menšími prácami, že... ale to je zase o tom, že do akej miery tá vášem pre toho autora u vás funguje. Niekto je taký, že má, ja neviem, chcem jedného Benku, chcem jedného Medňanského, chcem mať Galandu, chcem mať Hálu. Niekto si povie, že chcem zbierať fulov, ale fula sa objavuje naozaj raz za čas. Čiže nemôže úplne aktívne kvázi získavať a budovať tú zbierku. Takže buď je to o trpezlivosti, alebo možno, že si vyberie nejakého ďalšieho autora. Takže opäť záleží, ja by som skôr pala, že záleží od e, charakteru tej, toho zberateľa, alebo tej zberateľky, lebo sú aj ženy zberateľky, aby sme sa to stále nehovorili v mužskom rode. A... Dobre, ne. dobre, tak, tak to mi to sačí. A možno ešte posledná taká praktická otázka, že treba si toto umenia alebo túto zbierku poistiť? tak treba si poistiť dom. No. čiže áno. Je to bežné, e, že, samozrejme, samozrejme, že ak máte doma, ja neviem, 300 tisícový obraz, on nespada už ani do tej štandardnej zmluvy, ktorú máte s poisťovnou. Je treba na to ako mať samostatnú poistnú zmluvu. Čiže áno, ale sú ľudia, ktorí, ja neviem, si to ani nepoistia, alebo majú doma nejaké trezory a, a tam si to odkladajú, keď idú na dovolenku. Niekto to má uložené v depozite, ktorý je napríklad vo Viedni ako špecializovaná firma pre všetky ako ser, celý servis s, zumením, umením, ako je transporty alebo presne takéto deponovanie. Takže tých prístupov je viac, ale asi tak je to hodnotná vec a asi by si človek mal, asi by mal mať človek veci na poriadku, takže <laughs> Asi odporúčam poistiť. A poistovne to normálne poistujú, hej? Poistujú, len treba si vlastne spraviť taký prieskum, že kde ako a za akú cenu. Čiže tiež si to vyžaduje nejakú námahu. Jasné. Dobre, prejdem na ďalšiu tému. Vlastne na zmečku som s vami našiel rozhovor, v ktorom sa píše, citujem, falošné obrazy slovenských autorov 20. storočia valcujú trh a galerie a aučinné spoločnosti bijú na poplach. Rozsah falšovania je enormný, biznis s podvrhmi naberá nevýdané rozmery a legislatíva je nedostatočná. Skutočne sa tak často stretávate s falzifikátmi? Žiaľ, áno. Naozaj, akože je to fakt problém. Veľký. Veľký. Uh -huh. A vy ste vysvetľovali, že vy vlastne beriete to umenie od tých galeristov. Ne, my, neber, my berieme od ľudí, čo prídu k nám priamo. Akože Od galeristov by sme brali, keby nejaký fungovali poriadne, tých súčasných autorov. Čiže my ako spolupracujeme skôr ako s jednotlivcami, s uh, fyzickými osobami. Takže kdokoľvek môže za vami prísť. Presne, že príde z ulice, pošle fotku mailom, ozve sa, že mám toto a toto a že vlastne nám to pošle a my teraz povieme, že áno, máme záujem, alebo áno, viete čo, prineste to na život, treba sa na to ešte pozrieť, alebo žiaľ je to falzifikát, nič na nenoste. To už takto viete aj z fotky. No žiaľ, niektoré sú také, že z fotky vám vypália oči, takže... Uh -huh. A povedz že čo to je za skupina ľudí? Sú to umelci, ktorí neprerazili so svojím alebo... Vôbec nie. To sú nejakí ľudia, ktorí ako zneužívajú jednak ľudskú chamtivosť a ľudskú hlúposť, uh -huh. že ponúkajú niečo, čo by malo stať, ja neviem, 10 tisíc niekde za 300 eur. Oh, that. to je asi ako s kabelkami. No, tak keď mám šanelku, ktorá normálne stojí, ja neviem koľko, 5 tisíc a niekto mi ju ponúka za 300 eur, no tak z, opäť zapnem základný zdravý rozum a si poviem, že aha, no tak asi to nebude, že on nevie, čo predáva a veľa vecí takto sa napríklad obchoduje v Čechách, že kde si za ľudia povedajú, že a oni nevedia, čo to je, že to je super banka. <laughs> no. Čiže je tam viacero trikov a ja hovorím opäť zdravý rozum. Ale zase napríklad tie uh, šanelky, tie fakeové tie ano. sa predávajú. Všetko sa predáva, viete, že keď ja vám predám tento peračník za milión eur, no tak sme sa dohodli, že to je že obchod, je vec dohody. Ak sa my dvaja dohodneme, tak... A je tam uh, trh aj pre tých napríklad fejkových bankov? <laughs> že viem, že to je falzifikát, ale proste kúpim si to? Ja nerozumiem niektorým, mnohým ľuďom nerozumiem mm -hmm. a konaniu mnohých ľudí ne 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 neprenikám do ich podstaty. Čiže určite sú ľudia, ktorí si kúpia ten falzifikát a majú ho doma a tešia sa z neho ale nerozumiem tomu. Rozumiem. Ale vám to je teda ponúkané ako ten pravý, pričom áno. je to falzifikát. Áno. Čo sa potom deje? Vy to nejako nahlasujete na policiu? Alebo aká je, lebo hovoríte, že legislatíva je Ako keby je sme to mali nahlasovať na policiu, tak asi môžem otvoriť samostatnú jednotku v našej spoločnosti, ktorá by sa na tomu venovala. To je na dennej báze. My napíšeme, že je to falzifikát a že nemáme o to záujem. To je na dennej báze, každý? Áno, wow, áno. To som teda nečakal, že toľko toho. Hej. A, a áno, keď je to nejaké, tak píšeme, že je to na trestné oznámenie. Lebo niekedy píšu aj ľudia, že kúpili niečo také a ponúkajú to. že píšeme, áno, je to na trestné oznámenie, že je to trestný čin, podvod a tak ďalej. Ale predpokladám, že oni to nekúpili v žiadnej galérii, ale od niekoho priamo. Viete čo, mohli to kúpiť uh, na bazoši, uh -huh. mohli to kúpiť uh, na burze niekde ako... V bývajú také burzy na červenom kameni alebo ja neviem kde kade všeli kde, čiže niekedy ani nemajú k tomu nejaký relevantný doklad ale sú, sú falzifikáty aj v nejakých, na nejakých weboch alebo aj na, v nejakých galériách hovorím všeli kde, všeli čo treba byť veľmi opatrný a obozretný. A povedzme, že ešte aké vy tam vidíte nejaké riešenie, aby sa ten rozsah tých falzifikátov proste nezvečoval, lebo predpokladám, že aj vám to trošku ničí biznis. Tak mne to ničí náladu, dennodenne mm -hmm. v zásade. A, tak pokiaľ bude vôľa ľudí kupovať za 500 eur 10 tisícového banku, tak tí ľudia to budú produkovať a budú to ponúkať. Čiže skôr je to o tom, že, že sa zneužíva aj tá nevedomosť, ale aj tá chamtivosť, že teraz mám super príležitosť, že... A to je presne o tom, že určite to je práve len si to nikto nevšimol, no. A zase aj taká tá viera, viete, že raz niekde nájdete Picasso na trhovisku, no, tak stáva sa to. A keď také niečo čítam, tak si tak vždy poviem, že fúha, tak Boh vie, aká je pravda. Tak asi každý chceme nejakú rýchlosť bohatnúť, tak možno... Áno, že toto je tá vec, áno. Dobre, perfektné. Ja mám na vás poslednú otázku od chat GPT. OK, wow. Tak to tak. je moja prvá umel, umelá otázka. Tak, tak, chat GPT, ktorého zaujíma. Aká bola najzaujímavejšia alebo najneobvyklejšia položka, ktorú ste mali možnosť predstaviť na aukcii v aučnej sieni SOGA? Presne takto znela tá otázka. Keby nebolo, že v aukčnej sieni SOGA, tak by som mohla hovoriť o mnohých veciach, lebo som dražila všelijaké charitatívne Dobre, tak veci. skúsme bez toho. Ja neviem. Teraz, nápadla mi teraz prvá, že bunda Lucie Bílej, ale tak to nie je úplne niečo tak špecifické. V podstate asi také najzaujímavejšie predmety som dražila mimo priestoru aukčnej spoločnosti SOGA. Bolo to väčšinou na rôznych benefičných aukciách. A keďže teraz dlho žiadnu benefičnú aukciu aj kvôli covidu som úplne nerealizovala, myslím, neumeleckú, tak si musím tak pospomínať, čo to bolo. Ale boli to, ja neviem, napríklad hodina, tenisu s Dominikou Cibulkovou, že vtedy sme sa snažili o také zážitkové predmety, ktoré si mohli vydržiť tí záujemci. Bolo to pre UNICEF, alebo bol tam koncert doma s Marianom Čekovským, alebo... Jedno asi najzaujímavejšie bolo, že to bolo práve na UNICEF, a dopadlo to veľmi zaujímavo a veľmi pozitívne. Vtedy sme zbierali pre Ugandu a mohli ste si vydražiť, nenazvem to výletom, ale že cestu do Ugandy a vydražil si to jeden významný slovenský podnikateľ, ktorý v tej Ugande bol a na vlastné oči videl, že čo sa tam deje a akým, akým strašným spôsobom tí ľudia tam žijú a myslím si, že tá cesta v mnohom zmenila jeho a možno aj prístup k životu. Takže toto bol pre mňa asi taký najhodnotnejší a najzaujímavejší predmet v rámci aukcií. Mhm, Perfektne. Nina, ďakujem vám krásne na tento rozhovor. Ďakujem za pozvanie a som rada, že téma umenia sa otvára aj ako Širšiemu podnikateľskému publiku. Áno, majte sa pekne. Ďakujem.